Napsali mi jeden strýp tajemník. To místo tej dediny tajím. Víte, kvôli mojej, však to znáte, chlapi, ne? Napsali mne karetku, že Vašku, máme tu veselého Silvestra, teda aj s malým programem. Dojeď hned o 11 hodinách do povedňa. Moja to dostala do ruky, povedá, a to co bude za Silvestr o 11 hodinách do povedňa? No, povedám, treba nebudú dávať nejaký materiál, víš, treba... No moja už vedela, čo to bude za materiál. No a teraz dopadlo to dobre, víte, tak sme sa pekne pohostili u strýca tajemníka. Aj súsedé tam došli a medzi nema nejaký liter sa plétev furt a medzi tým ja, ale dobre, víte, nič sa nestalo. Pani tajemníková byli dobrá hostiteľka, víte, tak do nás súkali tak dva kahany černého kafého. Také rýsky, jak ten môj širák, víte. Tak sme šli, teda, už na toho Silvestra sme sa brali. No už muzikanti takto tam strúhali chutno. A to tak, víte, jak to bývá ten program, tak ja som tam něco plkev, muzika zahrala a tak to šlo, až myslím, tak do 11 hodín, tak ze mňa valilo. Že místo jednej obvyklej kapky u nosa odfukoval dvě, víte. Strýc, tajemník byli mojím spasitelem, povedal, Vašku, poď už toho máš dosť. Sedni si tady mezi ty tetičky. Víte, jak to bývá, děvčata, co jste tu svobodné, po pravici a po levici u nás na dedině vždycky sedí tá súdná stolica, pravda? Ty tetičky také rozkrídlené, víte. Tak vám jim očíska létali po tých tancujúcich, tak jak vose na jarmaku okolo tureckého medu. A jak vám jim huby rýchlo jeli. Povedal som si, no kdyby tak rýchlo dozrávali duranzie, tak pálíme slivovicu a 11-krát za rok. No, začali hrať taký chutný kúsek, víte, takú polku, jakú si povedám, musí byť tetičku tajemníkovú aj vytancovať, když byli tak dobrá hostiteľka, tak som tak vylúpil, víte, takú poklonu som im vysekel, reku, poďte teti. Ej, tak vyskočili, taká byli chutná, taká krehká, taká fajnová, ej, tak do nich prsty lézli, víte, tak sme sa tam osívali pekne. No a tetička nepovedala, že bože, Vašku, když budete moc, vente si aj našu súsedu tancovať. Víte, měli sme od nich kvočku a velice dobre sedela na vajcoch, víte, tak... No povedám, ja už to obšlápnem, povedám. Kde sedia tá súseda? Víte, Vašku, že jak si sednú, tak pre 4 ode mňa. No reku, dobre. Tak, jak som tetičku tajemníkovú uvedel na místo, začali hrať muzikanti, tá, no reku, ve jménu tej kvočky. Tak som si to načítal, víte, a kapel som na nich akorát, to byli oni. Tá súseda, ej, chlapi, to byli dobrá súseda. Veliká nebyli, víte, teda vyskočili, hned som si ich odmierával, teda tak jak ja, ale taká sporá. Hned mňa, víte, mráz obešel. Túto než obejde aj posnída. Sakvalenská kvočka. No nic, pravda. A tak už víte, tak som ich občahoval jak duba. A už som ich tam šrotoval do tej najväčšej tlačenice. Tak som kormidloval, víte. Tak som krútil biskupem, pravda. Jak sme sa vám tam, víte, presovali, tak som im šuškal, povedám, bože, teti, vy máte tak krásne oči. No chlapi, nemohol honem nic napadnúť, víte? Tak som začínal tak formálne, pravda. Povedám tak, jak lesní studánka. A velice som sa tetice zavdečil, povedal mne, vážne, Vašku, ale vy lichotníku. A tak mňa na ten, víte, na ten brúšku, tak mňa podvihli. No, sem tak trochu špicama zabaďoval.
na nich zostal vysieť jak náčeňová hadra. Víte, oni si to, myslím, tetička ani neuviedomili, pravda? Ale já, víte, ináč mě tam bylo dobré. Já jsem se držal dobré. Jenom najhorší bylo, když se mi něco, víte, pri tanci plkev směšného. Tetička sa smíli, víte, a ten brúšek jim naskakoval. A na ten jsem létal já, víte, jak výborná matovice. Ej, to povedám, reku, sakvalenská kvočka. Táto nevíde na draho. Témuto utrpeniu ešte nebyl konec. Začali právě hrát muzikanti tú sambu, znáte to? To kdo vymyslel? Tí mladí to tancujú, ale co to je? To je jenom také prešlapovanie, vidíte? Furt na míste, také prekvaťovanie. To môžu aj dôchodci tancovať. Tetička nepovedajú, že oprubujeme to Vašku. Na reku môžeme teda už. Než som sa tému snažil zabrániť, už sme sa prekvaťovali. Teda doká to šlo tam, tak to bylo dobré, víte? Ale jak to začalo ísť spátky, potom... Ja už som sa držal, čeho som mohel. Počkajte, toto ešte není konec. A tetička nepovedajú, že bože, Vašku, že vy to tancujete poprvní. Na reku, jak to tak vypadá, tak myslím aj naposledy. Hej, reku, táto kvočka nevíde na draho. Víte? A potom mě tetička ještě povedal, že bože, Vašku, vy úžasně lehko tancujete. No a povedal jsem si, co by ne, když se jenom občas odrazím od stěny. Však vzpomínám si, jak jsem jim řekl děkuju, tak jsem z nich cupel. Už jsem na tú kvočku nemyslel. Ale povedal jsem si, no už jsem to obzobal, myslím aj za kohúta.